Určite ste už videli takéto trendové videá na TikToku. Striebornou farbou si natriš lístok, ktorý potom otlačíš na takéto sklíčko. Tie samozrejme kúpiš u nás takisto ako aj farby. Zozadu to potom pretrieš tmavšou farbou, my sme zvolili takúto kobaltovo modrú. A keď to pretočíš, tak máš takúto krásnu dekoráciu, čo povieš?